Ok, Serus. Toto je Delik. Tam je Supa. Nahráva sa track, ktorý sa zatiaľ volá Oheň. Možno sa tak bude volať aj na albume. Nahráva sa samozrejme DualShock, sme v Goodfella štúdiu. Záber Supu. Seru doma zbytok pri nás vyzerá ako mŕtva ryba, pozri z každej lajny, čo robím, prska sila tvoje, smrdia, priznaj to, čiže jak diváky na teba pískajú, detská doma ti vrzga prileč a tvoj... Presne takto bude vyzerať Oheň, ty vole. Tebe vrzga privátky tvoja čik, ja neviem, to je super text. Každopádne, Goodfella štúdio, tam sú brandné. Pozri sme ako len septem na stage a tvoj stil nevie sekundovať niečo, dôvod prečo raperi Seru doma zbytok pri nás vyzerá. Poznaj, čo môžeš spraviť, potom sa spieš, až kým zhasnú svetla, kosa je vždy nabrúsená. Zuba tam a grilza, ty nemôžeš vedieť, kedy posledný krát vydýchneš. Každá jedna batéria sa raz vybije. Nie som šaman, farár, vandrák ani mysliteľ, no svoj balík si 100% každý vyzdvihne. Nebuď mini pes, pokus sa stáť rovno, keď si budeš stáť.